Ono, ja si pamätám, že raz mi hovoril jeden z námi taký for, že tiež takto jeden chcel svoju manželku prekvapiť, tak je hovorí, dnes večer sa budeme milovať na španielský spôsob. Tak ona sa strašne tešila, sa chystala celý večer, že to bude úžasné. A teraz behli na to, skončilo to, tak on sa tak už odvalil, ona pozera. A prosím ťa, povedz mi, čo na tom to bolo po španielsky. A on sa otočil, ježiš, ja som zabudol, prepáč, olé!